Dobrý deň. Dnes ukončíme naše rozprávanie o baroku s tým, že sa zoznámime so základnými znakmi barokového maliarstva a barokového sochárstva a predstavíme si najdôležitejších, najvýznamnejších autorov výtvarných diel baroka spolu s ich autormi. Začneme teda základnými znakmi, tak ako je barok, umenie, umelecký smer a obdobie, ktoré je plné antitéz, protikladov. Tieto protiklady sa prejavujú aj vo výtvarnom umení, a to aj v rovine formy. Typickým prejavom barokovej malby sú veľké kontrasty svetla a tieňa. Pokiaľ ide o zachytenie reality, vidíme tú snahu barokových umelcov realisticky zobrazovať postavy charakteristické pre obdobie baroka, a to, čo je pre baroko naozaj typické, je robustnosť, moletnosť týchto postav, a v tomto zmysle môžeme hovoriť aj o istom barokovom realizme. Najčastejšími námetmi, podobne ako to, čo provokovalo myslenie barokového človeka, boli rôzne dramatické momenty v živote človeka, ktoré súviseli s tou nepokojnou dobou, v ktorej sa barok rodil, tak aj autori výtvarných diel si berú predovšetkým veľmi dramatické námety, plné emocionality, ktorú vyjadrujú častokrát takým teatrálnym spôsobom, veľmi pateticky a afektovane, vidieť to na gestách alebo na tvárach zobrazovaných postav. A ten dramatický konflikt, ktorý v tom obraze je základom príbehu toho obrazu, námety na tieto príbehy nachádzajú v Biblii, ako v starom, tak aj v Novom zákone, ale najmä v Novom zákone, ale aj v antickej mytológii a špeciálne v rímskej mytológii, ktorá je taká, by som povedal, zaujímavejšia pre barokových umelcov, než tomu bola grécka mytológia, o ktorú viac prejavovala záujem renesancia. A pokiaľ ide o novinky toho, čo sa objavuje v barokovom maliarstve, tak motivicky sa objavujú oveľa častejšie portréty. Súvisí to aj s tým, že tie portréty si objednávali významní panovníci, ale aj bohatí mešťania alebo šlachta. Ale sú to aj autoportréty, kde autor zachytáva nielen svoju vlastnú tvár, ale prostredníctvom tej tváre sa snaží zachytiť aj svoj vnútorný svet, svoj charakter, dajme tomu, svoje citové rozpoloženie. No a špecialitou alebo novinkou, ktorá sa objavuje v baroku, z hľadiska motivov, sú zátišia. Keďže barok sa nám rodí v Taliansku, začneme talianskými reprezentantmi maliarstva, začneme s kontroverzným Caravaggiom, ktorý zomrel len vo veku 37 rokov a prežil veľmi búrlivý život. A charakteristikou jeho nádherného diela je napríklad prvá známa malba Zátišia. Je to košík s ovocím, ktorý za chvíľu uvidíme. Ako prvý využíva naozaj veľké kontrasty medzi svetlom a tieňom. A z hľadiska zachytenia emocionálneho prežívania postav a hovoríme, že je zakladateľom barokového realizmu. Tu máme zoznam prác, ktoré si predstavíme. Začneme tým Zátiším, v ktorom teda bol Caravaggio takým priekopníkom. Je to tento kôš s ovocím. Jedným zo známych obrazov je Víťazný Amor. Je tu inšpirácia daná rímskou mytológiou. Vidíme tie telesné proporcie toho barokového anielika, baculatého,
s nie úplne dokonalými telesnými proporciami nejakej antickej dokonalej sochy, tak ako sa o to usilovali grécki majstri. Gro umenia Caravaggia teda spočíva v práci so svetlom a s temnotou. To pozadie je veľmi tmavé, tváre tých jednotlivých postav zobrazených vlastne na obraze sú akoby nasvietené reflektorom, nejakým divadelným svetlom. A samozrejme ten výjav, ktorý tu vidíme, je nesmierne dramatický. Vychádza z biblického príbehu o Salome, ktorá bola dcérou Herodias, ktorá žila v konkubináte s kráľom Herodom. Bola to vlastne manželka Herodovho brata. A jej dcéra Salome bola úžasnou tanečnicou, ktorá svojím tancom dokázala Heroda veľmi upútať. A to až natoľko, že Herodes jej povedal, že si môže vypýtať za ten tanec čokoľvek bude chcieť, dokonca polovicu kráľovstva. A Salome, keďže sa nevedela rozhodnúť, spýtala sa svojej matky. A matka jej poradila, aby si vypýtala hlavu Jána Krstiteľa. Ján Krstiteľ je ten, ktorý pokrstil Ježiša. A v tomto momente sa nachádzal vo väzení, pretože Herodes ho uvrhol do väzenia kvôli tomu, že Ján Krstiteľ, zastanca čistej mravnosti, kritizoval ostro Heroda za to, že žije v konkubináte práve z Herodias. A Herodias využila túto príležitosť na to, aby poradila svojej dcére, aby si vypýtala hlavu Jána Krstiteľa na striebornom podnose. A toto je práve tá dramatická, drastická scéna, kedy sa to jej želanie stalo skutočnosťou a v podstate kvôli jej vrtochu alebo vrtochu jej matky alebo zákernosti jej matky. Toto šlo tak ďaleko, že taký človek, ako bol Ján Krstiteľ, prichádza o hlavu. A podobnú prácu so svetlom a tieňom vidíme veľmi pekne aj pri tomto slávnom obraze Večera v Emauzách, ktorá zachytáva výjav, kedy traja Kristovi učeníci spoznajú človeku, ktorého hostia Krista, vzkrieseného Krista, 3 dni po jeho ukrižovaní sa im vlastne zjaví a potom zmizne v tejto chvíli tou pravou rukou požehnáva chlieb a jedlo, ktoré sa nachádza na stole a tie jeho učeníci sú v stave precitnutia z toho, že si uvedomili, že vlastne ten ich spolusediaci je Kristus, ktorého považovali za mŕtvého. No a tento silný emotívny moment zachytáva maliar tými výraznými gestami. Táto sediaca postava, ako keby sa išla zdvihnúť, má vrásky na čele zo zdvihnutého obočia z toho obrovského prekvapenia. Na tvári tohto muža vidíme, že tie pocity prežíva zase iným spôsobom, ale opäť je to veľmi, veľmi dramatický moment obsahovo, ktorý je zobrazený a zároveň formálne je počiarknutý práve tými veľkými kontrastami svetla a tieňa. Veľmi podobný námet, opäť veľmi emotívny, je kladenie do hrobu, veľmi často spracovaná téma maliarmi. Opäť na tom výraze tvári jednotlivých zúčastnených postav vidíme veľké emocionálne prežívanie a takisto to počiarkujú tie až teatrálne, patetické gesta. Spomente si na Michelangelovú pietu a spôsob, akým prežíva smutok Panna Mária držiaca Ježiša na kolenách po sňati z kríža. A porovnajte to so spôsobom prežívania alebo s tým, ako dávajú najavo toto emocionálne prežívanie postavy na tomto dramatickom obraze.
Ďalším slávnym umelcom je Caracci, je zakladateľom barokového klasicizmu. My si ukážeme len takú ukážku, jednu, aby ste mali predstavu o tom, ako to vyzerá a čo to vlastne je barokový klasicizmus. Ako my sme si povedali, že klasicizmus ako umenie, o ktorom budeme osobitne hovoriť, akoby žilo súčasne s barokom a stálo na iných princípoch. Hovoríme, že je to druhý návrat k antike. Tým mal blízko samozrejme aj k renesancii. A na obraze Bakov triumf si ukážeme, že práve už tým námetom z antiky sa akoby vracal naozaj Caracci ku antickým ideálom, ale využíva ich barokovým spôsobom. Vidíme tu moletné postavy, alebo teda nie extra štíhle, od tých anielov počnúc až po ďalšie postavy celého toho bakanálskeho sprievodu. Ale to, čo je vlastne taká druhá strana tých antitéz, kde na jednej strane je človek ako maličký a obáva sa Božej vôle a cíti sa bezmocný voči všetkým hrôzam, a na druhej strane tento strach si akoby vynahrádzal pôžitkárstvom. A to pôžitkárstvo je v istom zmysle hriech z kresťanského hľadiska, ale je to niečo, po čom vlastne tá duša človeka túži a čomu ťažko odoláva. A práve Bakus ako boh vína je takým symbolom práve tej požívačnosti alebo toho, že teda poďme si užiť ten svet, ktorý je taký neistý. Francúzsko reprezentuje Nicolas Poussin. Ukážeme si dve jeho práce, ktoré takisto súvisia do veľkej miery s antikou a v istom zmysle s renesanciou. Keď sa pozrieme na tie budovy, ktoré sú tu vyobrazené, to sú scény v podstate, ktoré by nám mohli naznačovať, že ide o antický svet, ale z tej antiky si vyberá niečo, čo je v absolútnom kontraste napríklad s obrazom Rafaela Santiho Antická škola, kde sú zobrazení filozofi a využíva takisto antický filozofi a využíva takisto antické pamiatky stavebné na zdôraznenie tej geometrie a pravidelnosti. Tu na tej pravidelnosti až toľko nie je, aj keď tu je najjasne naznačený priestor, ale namiesto vznešených filozofov tu nachádzame obete moru. Je tu v kontraste tá staroveká vzdelanosť a na druhej strane bezmocnosť ľudí vzdorujúcich vlastne chorobe, ktorá ich ničí a nevedia, ako sa im majú brániť. A tu sa stretáva v podstate výjav z Nového zákona v prostredí, ktoré je výsostne antického charakteru a rímskej architektúry, dajme tomu. A je to vlastne také spojenie antiky a na druhej strane spojenie kresťanského odkazu. Španielským maliarom, jedným z najvýznamnejších tohto obdobia, je Diego Velázquez. A bol predovšetkým maliarom kráľovského dvora, vytváral portréty. Z nich asi najznámejšia je infantka Margaretka v modrom. A na obraze pijáci alebo alkoholici môžeme sledovať jeho schopnosť zaznamenať portretované osoby a vo výraze ich tváre vyjadriť tie vlastnosti, ktoré ten portretovaný mal vo svojej povahe. Takže toto je ten klasický, veľmi slávny portrét, krásne remeselne urobený, ilustrujúci napríklad barokovú módu, typickú tými širokými sukňami s kovovou konštrukciou. A je to teda
dieťa z kráľovskej rodiny. No a na obraze piaci zase vidíme na výrazoch tvári tých jednotlivých postav, ktoré sa tu nachádzajú v kontraste s takou čistotou baka, symbolu teda boha vína a rozkoši. A vidíme, ako nám prezentuje maliar vlastne následky nejakej požívačnosti, neschopnosti odolať rôznym lákadlám, alkoholu alebo nejakým iným pokušeniam, pred ktorými nás varuje kresťanské náboženstvo. Ale ten obraz nie je až taký moralizujúci, je možno, že do istej miery aj veselý a v tom je možno, že aj veľkosť tohto autora, že to dokázal takto spracovať. Holandskú školu reprezentujú viacerí autori. Jeden z najznámejších bol Peter Paul Rubens. My si ukážeme tri jeho obrazy a niektoré z nich nám budú evokovať to, čo poznáme z renesancie. Napríklad tri grácie Rafaela Santiho s tou dokonalou proporcionalitou a s tou vyváženou a pokojnou kompozíciou. A tu vidíme postavy, ktoré sú naozaj rozpohybované. Pohyb je jeden z takých znakov barokového umenia, aj sochárskeho, aj maliarského. No a samozrejme to, čo je pre Rubensa veľmi typické, sú práve tie moletné tvary ženských tiel. To isté platí o tomto zaujímavom obraze so zrkadlom, kde vidíme Venušu, typický ideál vtedajšej krásy baroka. Tri grácie a opäť v porovnaní s troma gráciami Rafaela Santiho ide o taký vyšperkovaný obraz. Tie boletné postavy reprezentujú hmotný dostatok, v ktorom sa určitá spoločenská vrstva nachádzala, ale samozrejme nás odkazuje aj na ten antický svet, svet antickej mytológie. A ďalším Holandianom, ktorý pôsobil ale na dvore anglického kráľa ako portrétny umelec, bol Anton van Dyck. A toto je jeho spôsob, ako zaznamenal portrét kráľa, kráľ na love, kde nejde o nejakú strnulú, nehybnú pozíciu niekoho, ale je tu vlastne opäť pohyb reprezentovaný vlastne týmto koňom, ktorý sa zohýba a sluhom, ktorý sa ho pokúša nesústrediať sa vlastne na toho maliara, ktorý zachytáva ten vlastne. Je to ako keby momentka zachytená v nejakej chvíli, kde vlastne jedine statický a ako dominantný prvok pôsobí postava kráľa, ktorá ale nie je v strede, v centre obrazu, ale je na boku, ale aj tak priťahuje našu pozornosť. A popri tom vidíme ten dej, ten pohyb, ktorý sa odohráva v pozadí. A asi absolútnym majstrom svetla a tieňa je tento muž, pochádzajúci z Leidenu, Rembrandt van Rijn. A tento autoportrét, detailný záber nám trošku prezrádza o spôsobe jeho práce a o dokonalosti jeho maliarského umenia. A toto je určite najslavnejší obraz, ktorý namaloval. Volá sa Nočná hliadka. Všetky postavy, ktoré sú na tom obraze vyobrazené, sú reálni členovia mestskej rady a bohatí mešťania, ktorí si zaplatili skupinový portrét. A v podstate mohli by sme podľa toho, ako je kto nasvietený a ako sa nachádza v popredí, presne aj povedať, že kto koľko za ten skupinový portrét zaplatil, pretože čím viac sú postavy v popredí alebo nasvietené svetlom, tým väčší bol ich príspevok
ako honorár maliarovi. Takýto spôsob skupinového portrétu je absolútny unikát a opäť dominuje mu pohyb. Nie je to nejaká statická snímka, kde sú ľudia nastavení a očakávajú, kedy cvakne uzavierka fotoaparátu, ale je to výjav, ktorý zachytáva všetky tie postavy v rôznych pozíciách a ich tváre a vyjadrujú ich okamžité emocionálne prežívanie. V tom je, samozrejme ten obraz takisto unikátny. Anatómia doktora Tulpa mala byť v podstate ešte pred týmto obrazom, keby sme mali chronologicky. Je to vlastne prvý obraz, ktorý Rembrandta veľmi preslávil. Opäť je to do istej miery skupinový portrét, kde jednotlivé postavy vyjadrujú isté emocionálne prežívanie pri takej chúlostivej záležitosti, ako je pitva človeka, ktorú predvádza lekár. A musíme si uvedomiť, že barok aj napriek všetkým tým rozporom a náboženskému mysticizmu bolo obdobie, kedy sa do popredia dostáva veda a pomaly začne nad tým náboženským mysticizmom víťaziť a prejaví sa v neskôršom období osvietenstva, encyklopedistov a klasicizmu neskôr, ale tá túžba dozvedieť sa, pochopiť, rozumieť zmysel, vyrovnať sa s tým vnútorne, psychicky, čo vidíme vlastne na tých tvárach jednotlivých postav, to je to, čo bolo vzrušujúce už aj v tom veku a bude pokračovať vlastne až do toho storočia pária, v podstate do súčasnosti, kde tie vedecko-technické a iné poznatky hľadáme a objavujeme ten svet do väčších podrobností. Portrétnu časť Rembrandtovej tvorby reprezentujú tieto dva nádherné portréty. Portrét starca v červenom, veľmi taký zaujímavý, emotívny, s hlbokým výrazom v tvári, o ktorom môžeme dedukovať, nad čím človek týchto rokov rozmýšľa. A veľmi nežný portrét druhej partnerky Rembrandtovej, s ktorou dožil, bol dlhé roky ženatý, šťastne, s manželkou Saskiou, ale pretože mu zomierali postupne jednotlivé deti, zostal mu v podstate jediný syn a jeho manželka takisto zomrela na tuberkulózu po jej smrti. A to išlo s Rembrandtom dole vodou po všetkých stránkach, aj po materiálnej, hoci dovtedy žil v prepichu, jeho obrazy sa predávali a tak ďalej, ale aj hlavne po tej vnútornej ľudskej, pretože akoby strátil zmysel života. No a Saskiu čiastočne nahradila táto dáma, bola veľmi mladúčka, v tom čase mala 20 rokov, keď sa zoznámila už so starnúcim Rembrandtom, ktorému zostávalo niekoľko rokov života ešte a prežili vlastne s touto dámou, ktorý portrét vytvoril. A to, v čom Rembrandt opäť posunul hranice kdesi ďalej a to, z čoho budú čerpať onedlho napríklad impresionisti, reprezentujú tieto dva obrazy, Danae alebo Kúpajúca sa, kde zachytáva vlastne ženskú krásu a tieto akty vlastne pri takých veľmi intimných, v intimných momentoch, ktoré tieto dámy prežívajú. To bol svojím spôsobom naozaj unikát v tom čase. No a tento obraz je záverečnou ukážkou geniálneho majstrovstva Rembrandta v súvislosti s hrou svetla a tieňa. Myslím si, že to žiadny nejaký ďalší komentár nepotrebuje. A posledným autorom tej holandskej školy je Vermeer. Spomenieme si tie dva najznámejšie obrazy Vermeerove, Mliekarka a Dievča s perlovou náušnicou, to je takýto zvláštny portrét dievčaťa, ktoré ako keby sa obzeralo cez plece za niečím a reprezentuje taký veľmi civilný, realistický spôsob portretovania obyčajných ľudí
v nejakých obyčajných momentoch. A samozrejme, že zachytil to čaro toho momentu. A v krátkosti si povieme niekoľko základných vecí o barokovom sochárstve. A socha má byť alegóriou duchovného života človeka, teda má predovšetkým tá socha vyjadrovať vnútro, prežívanie duchovno človeka. A veľmi často sa používajú podobné metódy ako v maliarstve, teda vzrušené gesta, taký divadelný postoj teatrálny, skrutovito až neprirodzene stočená postava. Zároveň tváre majú buď mučednický výraz, alebo sú nábožensky zadúmané, teda majú odrážať to hlboké vnútorné prežívanie. Ľudské telo býva robustné, podobne ako pri maliarstve. Typickým znakom je, že látka, šiat, v ktorých sú oblečené tieto postavy, je veľmi dekoratívne nariasená a tie záhyby tej látky pridávajú na dramatickosti tej postavy a sú zároveň aj ukážkou majstrovstva toho autora, ako vie pracovať s kameňom alebo teda s tým materiálom, ktorý tú sochu vytvára. Takisto sa tu uplatňuje princíp svetla a tieňa. V rezbárstve sa využíva polychrómia, teda farebné vyzdobovanie stôch. A takým špecifickým prvkom, charakteristickým iba pre barok, sú morové stĺpy, postavené vlastne z vďaky, že Boh ukončil morovú epidémiu. A prvý, o kom budeme hovoriť, je Lorenzo Bernini. My sme si Berniniho spomenuli už v časti o architektúre. Teraz si ukážeme niektoré jeho práce ako sochára. Bernini bol považovaný za jedného z najgeniálnejších barokových sochárov. Myslím si, že táto socha je toho nádherným príkladom. Pripomeniem to, čo som hovoril pri tých všeobecných prvkoch, bohato nariasené rucho, až je neuveriteľné, že takéto niečo je vytvorené z kameňa, z mramoru. Patetické gesto, pateticky vyvrátená hlava, vyobrazujúca utrpenie, smútok a tak ďalej. Čiže typické znaky barokového sochárstva. V podstate tu máme niečo veľmi podobné. Ide o aniela, opäť tá drapéria, tá látka vytvorená z kameňa. Proste to dáva pohyb a takú dramatickosť, nepravidelnosť tej zobrazovanej postave. A Berniniho slávnym dielom je výzdoba fontány štyroch riek na Piazza Navona v Ríme. Je to takisto jedna zo slávnych pamiatok, ktoré asi neobíde žiadny návštevník Ríma. Jednotlivé sochy reprezentujú vtedy známe najväčšie rieky. Keď ideme postupne, toto je Rio de la Plata, toto je Ganga, Nil a Dunaj. Na Slovensku zostaneme v našej Žiline. Máme tu krásny príklad barokového sochárstva sochy Imakulaty, Panny Márie. My sme si hovorili, že kult Panny Márie je veľmi silný. V období baroka táto socha bola postavená na počesť rekatolizácie Žiliny. Nachádza sa, alebo je dominantou žilinského Mariánskeho námestia. A od podstavca počnúc, kde vidíme narušenie tých priamých línií cez takéto skruty a nepravidelnosti na tomto erbe, plus využitie zlatých prvkov ako ďalšieho dekoračného prvku pri sochách, takisto na svetožiare, ktorú má socha nad sebou, nemohlo mi to prísť na rozum. Opäť vidíme tu dramaticky nariasené rúcho, aj keď úroveň toho spracovania v porovnaní povedzme s Berninim je ďaleko na nižšej úrovni, ako sme to videli jedného z najväčších barokových majstrov.
No a naše rozprávanie o výtvarnom umení baroka zakončíme ukážkou týchto troch nádherných unikátov, ktoré nájdeme na námestiach v Banskej Bystrici, v Kremnici alebo v Banskej Štiavnici. A sú to už spomínané morové stĺpy, ktoré aj svojou samotnou architektúrou, aj jednotlivými sochami a doplnené vlastne tými zlatými prvkami, čo je typické pre barok, a sú naozaj takým krásnym reprezentantom tohto slohu a určite patria medzi najvýznamnejšie pamiatky, aké u nás môžeme z baroka vidieť. Ďakujem vám za pozornosť. Na budúce sa stretneme pri triezvom a racionálnom klasicizme. Dovidenia.